Laura sa nedávno zúčastnila aj 16. výtvarnej kolónie medzi dvoma mostami v organizácii Novosadskej školy Milana Petroviča. Obyčajne to robia na svojom sálaši tam na Čenej, keďže teraz tohto roku mali nejaké finančné ťažkosti, tak to organizovali v svojej škole, takej jednej väčšej miestnosti, takže sme to, ak sa nám podarí na rok znovu ísť, potom asi pôjdeme aj na ten Čenej. Hlavne dostanú deti také 2-3 témy. Témy sú také, že môže sa prakticky kresliť kto čo chce a bude to v tej téme. Používajú sa rôzne techniky. Naše žiačky Nataša Fodorová a Laura Hruškárová použili grafitnú ceruzu, robili také odtiene, takú jednu valerovú škálu zaujímavú, kým žiačka 6. triedy Katia Bzovská používala tempery, robila maľbu, nejakú krajinnú maľbu a to bolo to. Ja sa cítila dobre. Bolo zaujímavé, pretože bolo veľa detí. Jedna nová skúsenosť, si sa zoznámila s ostatnými žiakmi, z ostatných osad. Áno. S kým ste sa kamaráčili tam? Koľko to trvalo? Celý deň? Od 8 hodín do 1. Tak boli ste tam celé dopoludnie, mali ste času zoznámiť sa? Áno. S deťma z Kisaču aj z nových osad. Ty rada kreslíš, robíš niečo z výtvarnej? Áno. Čo najradšej? S temperami maľovať. Manifestácia v Novom Sade sa usporiadala pod patronátom Pokrajinského sekretariátu pre vzdelávanie, správu a národnostné spoločenstvá a najlepšie práce sa budú používať pri vypracovaní kalendárov, blahoželaniek a promotívneho materiálu. V našom meste sa pomaly začínajú prípravy na vianočné a novoročné sviatky. Svedčí o tom aj prezentácia nástenného bazovského kalendára, ktorá bola pred týždňom na Staropazovskom trhu a v Bratislave sa už začali prípravy na stretnutie Pazovčanov. Tej Pazove na pliaci biela rúža prekvita, hovorí sa v jednej piesni. Avšak v tej Pazove na trhu z ranej hmly zjavil sa nástený pazovský kalendár na rok 2014. Prakticky nástený kalendár na bežný rok 2014 vyšiel prevčerom tlačiarni Saupo a týmto neobyčajným spôsobom dávame na známosť našim Pazovčanom a všetkým Slovákom, ktorí sú na svete, že sa pripravuje aj ďalší ročník Pazovského kalendáru na rok 2014 a premiéra bude 15. decembra. Nástený kalendár je svojráznou zahláškou pre knihu Pazovský kalendár, ktorý v tomto roku zapíše 13. ročník od vychádzania. Prezentácia bola na nevšednom mieste, zaujala pozornosť ako predavačov, tak kupcov. A myslím si, že je to pekne, aj máme peknú pamiatku, že by sme si pozerali Pazovu aj. Tak. Teda, aby ste vedeli, kedy sú meniny, narodeniny, áno, sviatky, áno. Odoberáte možno aj pazovský kalendár, tú knihu? Áno, áno. Berieme si každý rok. Ako vždycky, každý rok odoberám, dostanem, páči sa mi. Aj ilustrácia, aj všetko. Ako aj normálny kalendár na celoročný, čo je ako kniha. Keďže sme si vypočuli vašu mienku o kalendáre, teraz by sme mohli trochu viacej aj o prípravách na 19. stretnutie Pazovčanov. Túto príležitosť využívam, milí Pazovčania, milí krajania, na pozvanie vás všetkých na 19. stretnutie Pazovčanov žijúcich na Slovensku, ktoré sa uskutoční 8. februára 2014 na obvyklom mieste Slovna v Diedáliň. Prípravy sa už začali? Prípravy sa začali, aj musia sa dopredu začať, pretože je hodne vybavovania okolo toho, čo sa už stále týka, kto príde, koľko budeme, koľko obedov objednať, čo nakúpiť do tomboli a tak ďalej. Blíži sa už aj 20. ročník Pazovského stretnutia Slovákov, teda na Slovensku. Prípravy možno aj na tú tému bežia? Bežia aj na tú tému. Chceli by sme to 20. stretnutie, aby bolo krajšie, okázalejšie,
zaujímavejšie pozvať takisto hosti, či už z Pazova, z Rakúska, z Nemecka, Slovákov, ktorí tam žijú, a pobaviť sa, stretnúť sa, porozprávať sa o zážitkoch, o kultúre, o všetkom možnom. Či aj prezentácia pazovského kalendára bude na nevšednom mieste, dáme sa prekvapiť. S cieľom založenia strediska pre film a fotografiu v piatok sa v Starej Pazove začalo stretnutie mladých fotografov a kameramanov. Reflexy na rovine, názov je projektu, ktorý sa uskutoční počas tohto víkendu a začiatkom týždňa v organizácii Fondácie Brdka Kresoja. Iniciátor takéhoto projektu, kde sa zoskupia mladí, je naša akademická maliarka Mira Brdková. A čo sa vlastne týmto projektom všetko plánuje? Vlastne to, čo som ja v živote prežila, ja som aj zakončila filmovú akadémiu, réžiu, pracovala som s dosť významnými režisérmi, nielen u nás, ale aj v cudzine. Tak tie skúsenosti som si myslela, bolo by dobre na nejaký spôsob preniesť na tých mladých, lebo ja vidím v Pazove je hodne ľudí, ktorí robia fotografie. Dobre, niekedy sú to len svadby, narodeniny alebo také niečo, ale prečo nie? Aj to môže byť veľmi zaujímavé. To je každodenný život. Ale im dať nejaké smernice, že fotografia a film môžu byť aj umenie, sa môžu zdvihnúť na jednu vyššiu úroveň, tak to by asi bol taký cieľ tohto podujatia, ktoré by malo trvať, dúfajme, každý rok by sa malo opakovať, aby to preriaslo do jednej, aby Pazova mala niečo, čo by malo takú nejakú charakteristiku. Petrovec má gymnázium, neviem, Kovačica má naivných maliarov. Urobme my filmové aj fotografické centrum, lebo veľmi zaujímavá je vec, v celom Srbsku neexistuje múzej fotografie. A fotografia dnes vo svete je už na úrovni maliarstva. Sú múzea len pre fotografiu a tak ďalej. Tak začneme to tu a ak budeme dobre pracovať, výsledky hádam budú dobre. Tohto roku frekventanti sú zo Starej Pazovy, z Nového Sadu, Belehradu. Čo sa všetko plánuje vlastne? Ako ste si vy to zamysleli? Budete im pomáhať alebo? Viete ako, ja som si myslela, že sa môžeme tak porozprávať trošku a povedať im napríklad, čo by mohlo byť tak veľmi zaujímavé. Napríklad mala som taký nápad, že by oni prídu piatok, aby sme v sobotu odišli všetci spolu autom do Nových Banoviec, do Múzea Macura. Aby sme začali hneď z také jednej inštitúcie, ktorá sa baví umením. Tam je Dunaj, tam je veľmi zaujímavá atmosféra, lebo riedko kde máte nejaké múzeum, niečo také, v poli medzi kukuricami, je jablka zasadené okolo a naraz potom múzeum, viete. Takže ja som si myslela, aby išli všetci tam a nech si každý na svoj spôsob alebo vyfotografuje niečo, alebo urobí nejaký krátky záber, lebo Dunaj je z tej výšky stála téma, záleží, v ktorú hodinu ste tam. Ak ste ráno, to má potom nejakú atmosféru, ak ste po obede, západ slnka, veľmi zaujímavé. Takže oni, predpokladám, aj asi tak je, lebo to študujú, majú oko na to. Tak nech ten deň, povedzme, urobíme to. Ale ináč Pazova, nie Pazova ako aby ju fotografovali formy, vonkajšok, ale duch toho, ich inšpirácia, ktorá bude. A samozrejme, keď oni, aj toto je multinacionálne prostredie, to je zaujímavé. Vždycky je lepšie, keď je niečo miešané, než niečo také, povedzme, fádne, kde ničoho niet, nie? Áno, pravda, že? No, už som povedala na začiatku, je to vlastne jeden projekt a toto by sa malo stať tradíciou. Kto vám všetko pomohol, aby sa uskutočnilo? Viete ako, prvo sme kontaktovali s pokrajinou, aj dostali sme nejaké prostriedky a potom sme
kontaktovali na našu obec, predseda obce, aj sekretárka pre kultúru, aj pre sport, aj mládež, nám pomohli v tom. Pomohli nám aj nielen, že nám dali takú nádej, že môžeme to robiť, aj že sú radi, ale nám pomohli aj materiálne, že ubytujú 6 účastníkov v hoteli Vojvodina a budú oni znášať trovy. Takže máme nejakú podporu mesta samého. Aj to je dobré. A ja myslím, že dobre, keď jedno mesto chceme urobiť významným, aby všetci v tom nejak spolupracovali. V duchu umenia a kultúry pokračujeme a tentokrát predstavíme mladý herecký súbor z Boľoviec. Pred týždňom vlastne v Novej Pazove hosťoval Bak Teater z Boľoviec, a to s predstavením Večera bláznov. Diváci chcú predstavenia, pri ktorých sa dobre pobavia, a tak to bolo aj pri vystúpení Boľovského súboru v Novej Pazove. Členovia Bak Teatra zahrali komédiu Francisa Webera Večera bláznov v réžii Bóru Néniča. Bola to ich druhá spolupráca so spomínaným režisérom, odkedy je pred 5 rokmi založené divadlo. V predstavení Večera bláznov v úlohe François Pignona zjavuje sa Janko Maglovský. Teda zapojili sa aj herci Slováci do Bak Teatra. Odkedy si v tomto súbore? Ja chcem povedať, že Bak Teatr odbočka, ktorá funguje v kultúrno-umeleckom spolku Slatkovič, odbočka, ktorá hrá predstavenia na srbskom jazyku. Teraz my sme od počiatku tam, znamená tá ako skupina Bak Teatr funguje tak, že každý rok je to všetko viacej a viacej hercov. Prvo predstavenie nám bolo na igre na engleze so 3 herce, potom so 4, teraz už so 6. Hádam, nás bude ešte viac. Čo to znamená, jestujete 3-4 roky? Áno, 5 rokov jestujeme. A máme doteraz 3 predstavenia a bude ešte. Ako sa ti vôbec hrá v tomto súbore? Teba poznáme aj z iných kultúrnych vôd, predovšetkým z folklóru, teraz v divadle, dá sa to, a kde sa lepšie cítiš? Áno, ja som od malička hral aj predstavenia aj na slovenskom, znamená spolku Slatkovič. To prvo predstavenie mi bolo Čo je tu je, tedy som mal 6 rokov. A ja tedy som hral dosť predstavení na slovenskom, a teraz sme začali, znamená, druhú 5 rokov aj na srbskom. Dotedy som hral folklór, aj tie skeče, keď sa koncerty tie v Boľovcach, aj keď hosťujeme voľade. Znamená, ja som naveky bol tu, mňa hľadili naveky Boľovčani ako herca, a potom ako folklorist. Je to dosť hercov v Boľovciach na jednej strane, a z druhej strane, koľko je divákov, čo ste mali dosť obecenstva na premiér? Áno, naše obecenstvo, všetky naše predstavenia, naveky prídu, naveky je plná sála v Boľovciach, keď my hráme. Predstavenie na igre na engleze, sme mysleli aj 2 razy igrať, lebo ostalo ľudí pred domom, pa sme potom znovu hrali, ale naveky plná sála v Boľovciach. Títo mladí herci už majú aj pekné úspechy a niekoľko odmien. Chcú pokračovať v tejto práci a radi by vystúpili aj v Starej Pazove. Ak zavítajú, odporúčame vám, aby ste ich pozreli. Komédia Večera bláznov spracuje príbeh 3 kamarátov, ktorí organizujú večeru, na ktorú každý pozve po jedného blázna a zvíťazí ten, ktorého je blázon najsmiešnejší. Cez komické situácie poukazuje sa na ľudské nedostatky, čo bolo tomuto súboru aj cieľom.